Čaute, vítajte pri tomto novom videu. Dneska by som s vami rád prešiel Q&A, budú to otázky od mojich klientov, ktoré dostávam práve že najčastejšie a dám vám na ne odpovede, ktoré vám verím, že pomôžu. Všetky tieto otázky sú otázky, ktoré dostávam od klientov, či už nových alebo starších, najčastejšie a opakujú sa a preto som si ich vybral. A myslím si, že je super, ak na ne odpoviem takto v jednom videu, aby to bola taká schránka odpovedí nielen pre mojich klientov, ale aj pre ľudí, ktorých možno len zaujímajú všetky tieto veci. Asi by som to ďalej nezdržiaval a rovno išiel ku tým otázkam. Otázka číslo 1. Je kardio nutné pri chudnutí alebo sa dá schudnúť aj bez kardia? Toto je veľmi častá otázka od klientov, ktorí sú práve že noví a prišli na to, aby schudli nejaké percento tuku. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Dá sa schudnúť aj bez kardia. Ale ide stále o to pri chudnutí, aký máš kalorický príjem počas dňa a aký máš kalorický výdaj počas dňa. Keď máš vyšší kalorický výdaj, než je tvoj príjem, budeš stále chudnúť. Ak máš vyšší kalorický príjem, než tvoj výdaj, budeš priberať. Ak je to cca narovnako, budeš stagnovať. A práve môžeš si zvýšiť svoj kalorický výdaj aj kardiom, alebo inými pohybovými aktivitami a nemusíš znižovať svoj príjem. To znamená v praxi, ak si dáš kardio, môžeš o malinko kúsok viac jesť alebo o malinko kúsok viac schudnúť vďaka tomu, že budeš to kardio robiť. A zároveň kardio pomáha aj pri chudnutí vďaka tomu, že trošičku zrýchľuje ten metabolizmus, ale jedna vec, čo by som určite podotkol, je, že kardio je super vec na zníženie stresu pre ľudí, ktorí majú náročný deň. Zároveň je to perfektná vec na posilnenie srdca a jeho aktivity. No a to, že vlastne vďaka nemu zlepšíš tvoj výsledok chudnutia, ak ho budeš robiť a zároveň dodržiavať stravu, ako by si mal, už je len obrovský benefit. Otázka číslo 2. Čo robiť, keď stratím motiváciu? Toto je otázka, ktorú sa ma pýta dosť často typ klienta, ktorý už so mnou spolupracuje dlhšie, to znamená niekoľko mesiacov a príde obdobie, kedy zrazu cíti úpadok svojej energie, svojej motivácie do toho bežného tréningu alebo do celkového režimu. A vždycky im to otočím a poviem, že dôležité je to, prečo si začal. Na to si spomeň. Každý máme nejaký dôvod, na čo alebo prečo sme začali. U mňa osobne to bolo, že ja som v 14-15 rokoch, keď som začínal cvičiť, chcel schudnúť, lebo som sa necítil dobre vo svojom tele a stále si na to spomeniem aj doteraz, že toto bol môj ťahač vtedy. Postupom tých rokov, už je to cez 8 rokov, čo cvičím a venujem sa fitness, sa tie ciele trošičku zmenili. Ale stále je to nejaký ten ťahač a preto to otočím aj ľuďom, ktorí začínali pred 3, 4, 5 mesiacmi, že pozri sa na to, ako si na tom bol pred 5 mesiacmi, čo si chcel dokázať, či ten cieľ si splnil, ak áno, nastavíme nové ciele, ak nie, pokračuješ a chceš sa tam dostať späť. Ako si sa cítil vtedy, ako sa chceš cítiť na konci a ťahaj sa za tým pocitom, ako sa chceš cítiť na konci. Ďalšia otázka je otázka číslo 3. Ako rozoznať dobrého trénera od Instagram Fitness Guru? Toto je otázka, ktorú sa ma pýtajú ľudia ešte skôr, ako začneme spoluprácu a v podstate je to veľmi jednoduché. Dobrého trénera spoznáš podľa výsledkov jeho klientov. Ako náhle jeho klienti majú výsledky a má sa čím prezentovať, ten tréner je dobrý. Dôležité je, ak si vyberáš trénera, snaž sa zieliť aj na to, aby ti sedel ako človek. Chceš si s ním sadnúť ako s človekom a chceš od neho cítiť dôveru. Ku trénerovi potrebuješ mať dôveru, aby si mu vedel povedať aj to, že si v ťažkej chvíli, nebal si sa mu to povedať, aby ťa on dokázal vďaka tomu, že má tie výsledky a ste spolu na rovnakej frekvencii rozmýšľania a pocitov, doviedol do toho cieľa, ktorý chceš dostať. Otázka číslo 4. Sú doplnky výživy naozaj potrebné, alebo je to len marketing? Toto je otázka, ktorá je častá, veľmi častá u celkovo všetkých typov klientov a ja stále som toho názoru, že ísť na to minimum, ktoré daný človek potrebuje, u každého je to trošičku iné, podľa toho, aký má deň, čo robí, čomu sa venuje a podľa toho potrebuje nastaviť aj tú suplementáciu. Ja osobne som za to, aby každý človek suplementoval základné veci, ako sú vitamíny a minerály, to je základ, čiže aspoň multivitamín C, D, Bčko, magnézium, zinok u mužov aj u žien je úplne OK.
To sú nejaké základy, ktoré by mal mať každý človek, len čisto z toho dôvodu, že sú to základy na to, aby to telo fungovalo dobre. No ale keď sa dostaneme ďalej k tomu, či daný človek potrebuje povedzme výživový doplnok ako je proteín alebo kreatín, tak ja už som toho názoru, že treba to používať, ale nie využívať. To znamená, aj ten proteín je super nástroj, ako si zvýšiť denný príjem bielkoviny, ale netreba to zneužívať tým, že si ho dáš na miesto bežného jedla. Daj si ho do jedla alebo ku jedlu, aby si zvýšil denný príjem bielkoviny, ale určite nechoď na to, že si teraz nedáš žiadne jedlo, len vypiješ proteín. Nie je to náhrada pevnej výživy, je to iba doplnok. Otázka číslo 5. Ako veľmi je dôležité sledovať si kalórie a či to musím robiť každý deň? Nie, nemusíš to robiť každý deň. Sledovať si kalórie je super, ak to robíš raz za čas, to znamená raz do týždňa, dvakrát do týždňa, len aby si mal istotu, že si v tom správnom režime, ktorý ti nastaví tréner, alebo ješ tie správne jedla, alebo si náhodou nepridávaš omylom niečoho viac, alebo neuberáš u niečoho menej. Často sa mi stáva u žien hlavne, že si nechtiac uberajú bielkovinu v potrave a práve, že si navyšujú buď tuky alebo sacharidy. Nerobia to chtiac, ale prirodzene ich telo si nie úplne vždy vyžaduje toľkú bielkovinu, alebo nie úplne vždy majú chuť na tú bielkovinu natoľko, ako muži, povedzme z tých živočíšnych zdrojov, preto sa im deje presne toto v ich tele. Otázka číslo 6. Môžem chudnúť, aj keď jem sladké? Veľmi jednoduchá odpoveď, áno, môžeš chudnúť, aj keď ješ sladké. Ale, tu je to ale, ktoré nikto nemá rád, keď poviem, môžeš chudnúť, aj keď ješ sladké. Znova ide o tú rovnicu, ktorú som spomínal na začiatku. Kalórie, ktoré príjmeš versus kalórie, ktoré vydáš. Ako náhle presne máš ten pomer, že viac vydáš, ako príjmeš, budeš chudnúť. A naopak. Ale čo robí sladké je to, že ak ho konzumuješ veľmi často, dokáže ti spomaliť metabolizmus. Pretože sladké nie je len o tom cukre, ale je často o tukoch a hlavne o veľmi nezdravých druhoch tukov. A práve preto ti to bude robiť ťažkosti s travením, nebudeš mať energiu zrazu, lebo všetko to pôjde vlastne do toho, aby si vedel tráviť a ty sa nebudeš cítiť dobre vo svojom tele. Čiže ja osobne si myslím, OK, sladké raz za čas je OK, ale musíš mať dostatočne pevnú vôľu na to, aby to bolo raz v riadenom malom množstve. Otázka číslo 7. Musím byť stále v kalorickom nadbytku, aby som rástol? Toto je najčastejšia otázka od mužov na to, keď práve chcú budovať svaly. Nie. Na to, aby si rástol, aby si budoval svalstvo, nepotrebuješ byť v kalorickom nadbytku. Potrebuješ dostatok bielkoviny, dostatok spánku, dostatok hlbokého spánku, aby si vedel regenerovať a správny tréning. To sú 3 veci, ktoré potrebuješ. Zároveň k tomu ešte sú ďalšie aspekty, ako je napríklad dostatok sacharidov na energiu, aby si počas tréningu vládal. Zároveň k tomu tuky, ktoré vlastne ti robia to, aby si mal hormóny správne nastavené v tele. No a ak všetky tieto aspekty spojíš, tak to znamená, že nemusíš mať kalórie povedzme v surpluse to znamená nadbytku 300-400 kalórií na to, aby si rástol. Lebo vtedy začneš v podstate rásť, ale nemusí to byť sval, môže to byť tuk. Stačí, ak budeš držať kalórie na maintenance, to znamená na úrovni, ktorá je na udržiavanie váhy, správnom rozložení tých kalórií a tých makroživín, to znamená bielkoviny, tuky, sacharidy a vďaka tomu, že budeš mať správny tréning a dostatočný spánok, budeš vedieť rásť. To znamená, je to proces, kedy budeš rásť a zároveň páliť tuk. Tento proces je veľmi dlhý a trvá dlho, preto potrebuješ byť konzistentný a potrebuješ vlastne fakt pri tom ostať, aj keď ťa to nevždy bude baviť a tie výsledky sa ti určite dostavia. Otázka číslo 8. Ako zrýchliť metabolizmus? Toto je téma, ktorú riešim väčšinou so začiatočníkmi, pretože ten metabolizmus majú ešte spomalený a je tu hrozne veľa aspektov, ako ten metabolizmus zrýchliť. Ide o to, tvoj metabolizmus je pomalý z nejakého dôvodu. Potrebuješ zistiť z akého dôvodu, zbaviť sa tých problémov alebo tých vecí, kvôli čomu je pomaly a následne upraviť ten režim na to, aby bol rýchlejší.
To znamená, niekto má problémy so spánkom. Spánok je veľmi dôležitý aspekt toho, či ten metabolizmus bude rýchly alebo bude pomalý. Potrebuješ zlepšiť stravovanie, to znamená pravidelnosť stravovania a zároveň aj to, čo ješ. Čiže určite sa vždycky pozri na to, koľko čoho ješ, či máš veľa tukov v strave alebo veľa sacharidov, či máš dostatok bielkoviny a napríklad pozri aj na to, či máš dostatok vody počas dňa. No a za predpokladu, že budeš mať všetky tieto aspekty a premenné vyriešené, budeš mať pár signálov, ktoré ti ukážu, že ten metabolizmus je dobre rozbehnutý. A to je, že ak budeš mať správne nastavené časy jedál, budeš jesť v pravidelných časoch, medzi tými jedlami budeš cítiť hlad. To je vlastne presne o tom, že ten metabolizmus je natoľko rozbehnutý a načasovaný, že už vie spracovávať tú potravu veľmi dobre a dostatočne a ty medzi tými jedlami cítiš už pocit hladu. Alebo jeden ešte z príznakov toho, že máš rýchly metabolizmus, je často to, že začínaš chudnúť. Jasné, že to už je následok, ktorý chceš dosiahnuť, ale znamená to, že metabolizmus sa rozbieha a nepotrebuje sa spomaľovať, nepotrebuje držať nadbytočnú váhu a funguje tak, ako by mal. Je to v rámci toho, že máš dobre nastavenú stravu, dobre nastavený spánok, vodu a všetko, čo som vlastne spomínal predtým. Otázka číslo 9. Ako dôležitá je technika versus váha na činke? Ak to s fitness a s cvičením myslíš vážne a chceš to robiť dlhodobo, povedzme aj do konca svojho života, tá technika musí byť 100% a je oveľa dôležitejšia ako tá váha na činke. Prečo? Správna technika buduje pevný stred tela, pevné svalstvo, dobre natiahnuté svalstvo, nie skrátené a hlavne bojuješ proti tomu, aby si spôsobil nejaké buď posťahovanie svalov alebo iné zranenie, ktoré nechceš, čo už môže byť utrhnutie svalov alebo iné problémy. No a ak budeš mať tú techniku poriešenú dostatočne, potom budeš vedieť krásne progresovať na tej váhe. Musíš sa najprv cítiť komfortne v tom cviku, aby si nemal posťahované svaly, správne ponaťahované tie všetky úpony, aby si vedel robiť celý rozsah pohybu a potom, keď budeš pridávať na tej činke váhu, tvoje telo nemôže mať pocit toho, že sa niečo utrhne alebo sa budeš cítiť nekomfortne v cviku. Váha je dôležitá až vtedy, keď máš vyriešenú celú tvoju techniku. Toto si zapamätaj. Posledná otázka 10. Alkohol a forma. Koľko je ešte OK? Túto otázku riešim len s vybranými ľuďmi a ide skôr o to, že títo ľudia často chodia na meetingy a chodia na stretnutia, kde je zvykom alebo slušné, že si dajú nejaký alkohol a tam presne so mnou riešia, či je to OK, alebo či to nie je OK, či majú odmietnúť. Ja to hovorím tak, ten alkohol je veľmi zlý v tom, čo ti robí s metabolizmom. Alkohol ti doslova spomaľuje metabolizmus tým, že je to jed, ktorý ty dostaneš do tela. Už aj v malom množstve dostaneš jed do tela a následne to telo sa musí najprv vysporiadať s tým, aby ten jed dostalo z tela, až potom môže riešiť sekundárne procesy v tele preňho, ako sú napríklad rozklad strávy alebo rýchlosť toho metabolizmu. Čiže preto je ten alkohol zlý aj v malom množstve. Lebo pre telo nie je prirodzený, chce sa ho zbaviť a až potom môže robiť všetky procesy, na ktoré je stavaný. A ak by som sa mal baviť o vyslovene množstvách, ktoré by daný človek mal mať, alebo mohol prijať ešte a bolo by to OK, tak ja osobne by som povedal, že 0 celoročne je odporúčaná. To znamená žiaden alkohol počas celého roka. Ale ak sa jedná o to, že tvoja dcera a tvoj syn má nejakú, povedzme, stužkovú svadbu, hocičo, je to nejaká veľká udalosť, ktorá je, povedzme, raz za život, OK, choď, uži si to, daj si, ale daj si s rozumom a nie do toho, aby si sa fakt, že rozbil pod obraz Boží, nepamätal si, čo si robil a mal potom výčitky, problémy a hlavne ten alkohol ti nefunguje negatívne len na telo, ale funguje ti negatívne aj na hlavu. Dá ti veľmi rýchly pocit dopamínu, ktorý ti musí spadnúť a ty sa potom cítiš rozbitý ďalšie 2-3 dní. Čiže na toto si dávaj pozor. OK, takže toto boli otázky. Vybral som presne týchto 10, pretože ich dostávam najčastejšie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, dúfam, že ste si z neho niečo podstatné zobrali a že vám tie otázky a tie odpovede, ktoré som vám dával,
dali niečo naviac a posunuli vás. A pre viac takýchto videí mi kľudne prosím ťa daj dole like, aby som vedel, že vás to baví. Zanechaj tu koment a vidíme sa pri ďalšom videu.